Ahojte, zdravím vás. Chcel by som privítať medzi nami Michala Brandisa zo so spoločný Titans Freelancers. A Michal nám porozpráva o tom, aké sú možnosti, keď nechcete sa priamo zamestnať vo firme, ale máte záujem fungovať ako freelancer, prípadne pracovať na najrôznejších zaujímavých projektoch. Michal, môžeš. Ďakujem pekne. Ďakujem veľmi pekne. Takže vítajte na prezentácii o IT freelancingu. Dneska si povieme trošku viac o trendoch, štatistikách, pajtne v IT projektoch na, vo svete freelancu, ale rovnako aj o tom, čo to ten freelancing vlastne znamená. Kto sme? Možno nás všetci poznáte a možno nie, takže v krátkosti nás predstavím. Sme spoločnosť Titans Freelancers a pôsobíme na trhu už 9. rokom. Za históriu, ktorú máme za sebou, sa nám podarilo značné, značné presadenie freelancingu aj na Slovensku a v okolitých krajinách. Aktuálne máme v našej databáze 18 tisíc, respektive viac ako 18 tisíc IT špecialistov z rôznych odvetví. Či už sú to Python developeri, supportní špecialisti alebo analytici, či projektoví manažeri IT projektov. A za našu históriu sa nám podarilo pomôcť stovkám IT špecialistov nájsť si ten správny projekt pre nich. Čo znamená možno aj pre niekoho z vás. A čomu sa venujeme, je, náš biznis pozostáva z dvoch častí. Prvá časť je vlastne pomoc pre našich klientov, čo sú veľké spoločnosti, medzinárodné, nadnárodné, ale aj miestne, lokálne. Týmto spoločnostiam pomáhame nájsť ten správny profil alebo toho správneho človeka pre ich IT projekty. Taktiež našim IT freelancerom, titánom, ako im hovoríme, a pomáhame nájsť pre nich ten správny projekt, pretože každý človek je individuálny a špecifický, to znamená, že každý má rád trošku iné preferencie, iné technológie alebo čo i len spôsob riadenia IT projektu. To znamená, že každý je in, tým, že každý je individuálny, každý má vlastné potreby. A to je to, čomu sa my venujeme. Predstavím vám aj nejaké mílniky Titans Freelancers. Založení sme boli v roku 2013 našimi zakladateľmi Marekom Greškom a Robertom Dusikom, ktorí boli taktiež IT špecialisti, programátori, analytici a pôsobili už dlhšiu dobu na trhu ako freelanceri sami. Vzhľadom na toto pôsobenie a túto skúsenosť zistili, že je veľa vecí, ktoré na tom trhu proste nefungujú a správanie sa k špecialistom, freelancerom nie je úplne adekvátne a v poriadku. Preto sa rozhodli, že to zmenia. A založia Titans Freelancers a budú poskytovať ten najlepší servis pre svojich ľudí, svojich titánov, na to, aby sa im darilo dobre na projektoch, aby to bolo všetko v poriadku, aby boli transparentné vzťahy, dobré oceňovanie práce vykonanej a zároveň celkový taký well-being. A z tohto vyšli aj naše vlastne hodnoty, ktoré máme v našej spoločnosti, ako zodpovednosť, spolahlivosť alebo orientácia na klienta. Ako som už spomínal, pre nás je klient rovnako freelancer, ako aj tá spoločnosť, ktorá hľadá toho freelancera zabezpečujeme v podstate právny servis, pomoc pri riešení rôznych otázok, ale aj problémov na projekte. Každý z vás, kto pôsobil niekedy na projekte, vie, že žiaden projekt nie je dokonalý a vždycky vzniknú problémy. Niektoré sa dajú odstrániť pomerne jednoducho, niektoré sú komplikované. Za tú dobu, ktorú pôsobíme, sme zažili už množstvo problémov. Od pomerne banálnych, ako nový kolega v týme, sa na mňa škardo pozerá a vadí mi to, až po vážne problémy, ako napríklad rôzne zranenia, neschopnosť prace, pracovať ďalej alebo aj smrť freelancera. V roku 2017 sme sa stali IT outsourcing lídrom. Stali sme sa ním práve vďaka týmto hodnotám a spôsobe, akým robíme svoju prácu. A túto pozíciu IT lídra slovenského biznisu v oblasti IT outsourcingu si držíme dodnes. V roku 2018 sme práve aj vďaka rastu, zdravému rastu, rýchlemu rastu a hodnotám, ktoré máme, získali veľmi prestížne ocenenie Diamanty slovenského biznisu, ktoré sa udelujú v podstate v spolupráci s Forbes, čo je jeden z najprestížnejších časopisov sveta. V oblasti biznisu teda. V roku 2021 sme spojili síly so Sandberg Capital, čo je investičná spoločnosť. Tieto síly sme spojili práve za účelom ďalšieho rozšírenia Titans Freelancers do Európy, kde by sme sa chceli stať taktiež absolútnym lídrom IT outsourcingu pre celý stredoeurópsky región. Ešte v tom istom roku sa nám podarilo koncom roka, teda v decembri, získať prvú spoločnosť akvizíciou, kde sme v podstate kúpili majoritný podiel v spoločnosti Bridgewater. Bridgewater pôsobí na českom trhu, a bude to v podstate tiež Titans, náš český. Možno v krátkosti o dátach. Aktuálne máme otvorených 30 projektov a toto číslo v zásade neklesá. Každý mesiac máme otvorených v akúkoľvek dobu približne viac 30-40 projektov pre rôznych freelancerov. Priemerný rate, a teda plat, nazvime to tak, ale v oblasti freelancingu sa tomu hovorí rate, je na všetkých našich novootvorených projektoch v priemere 5045 eur za mesiac. Pričom sú to skutočné rejty. Tieto sú peniaze, ktoré reálne tí naši freelanceri môžu zarobiť. Conducted interviews hovorí o tom, že celý ten proces pozostáva z viacerých častí. Máme za sebou viac ako 2125 interví, a nakolko celý ten výberový proces u nás prebieha tak, že na začiatku získame projekt od klienta, na ktorý potrebuje pomoc, vyšpecifikujeme ho, ideme deep dive technologicky. Naši freelanceri potom sa s našimi account managermi rozprávajú o tom, že ako môžu alebo nemôžu prísť na tento projekt, či je to vhodné pre nich, nie je vhodné. A následne sa robí interviu u klienta priamo. A to sú práve tieto intervia. My sa zúčastňujeme prakticky úplne všetkých interví spolu s našimi titánmi. Pomáhame im od začiatku až do úspešnej alokácie. Supplied Main Days hovorí možno o sile. A je to k dnešnému dňu už 220 tisíc, niečo cez 220 tisíc Main Dayov, ktoré sme deliverli. To znamená, jeden Main Day je 8 odpracovaných hodín freelancera na projekte. Za... Našu históriu sme ponúkli našim špecialistom viac ako 2400 rôznych projektov pre rôznych zákazníkov. Celkovo to portfólio našich klientov k dnešnému dňu číta viac ako 300 spoločností, ktoré sú medzinárodné, lokálne alebo aj kompletne nadnárodné. Možno aj v krátkosti o mne, aby ste vedeli, že kto vám tu rozpráva o freelancingu a ako to funguje. Som Michal Brandis, a aktuálne pôsobím ako Key Account Manager Titans Freelancers. Mám pod sebou viac ako 30 kľúčových strategických zákazníkov na slovenskom a medzinárodnom trhu. Práve pre, pre našu spoločnosť. A v minulosti som vyštudoval FSTU v odbore telekomunikácie, takže tam myslím, myslím že je môj alma mater. A s tým, že moja kariéra IT začala ako IT support špecialista od L1 až po L3 a s tým, že tam som si mal možnosť vyskúšať to IT ako také. V našej spoločnosti žiaden account manager alebo key account manager nemôže byť človek, ktorý nie je IT zdatný a nepozná IT ako také a sám nepracoval v IT. Práve vďaka tomu získavame aj tú technologickú skúsenosť, ktorú, ktorá je potrebná preto, aby sme vám ako našim freelancerom mohli pomôcť. Počas mojej kariéry som absolvoval niekoľko stoviek interví a pomohol som stovkám freelancerov nájsť si vhodný projekt s tým, že zastrešoval som viac ako 400 rôznych projektov sám, ešte v roli account manažera. Dnes už ako key account manager sa skôr venujem strategickej roli, kde pomáham account manažerom, riešim problémy zákazníkov ako takých a celkový ten well-being vzťahu medzi nami, našimi freelancermi a zákazníkmi a vo voľnom čase mám rád azijské bojové umenia. Ak sa pýtate, ako funguje ten freelancing, tak freelancer je človek, ktorý túži po slobode. Títo ľudia sa nevenujú práci pre jedného zamestnávateľa 20-30 rokov, ale ani 10, ale túžia potom mať možnosť si povedať, kedy stačí. V praxi najväčší rozdiel je práve v tom, že ako freelancer nemusíte byť non-stop zamestnaný u jedného zamestnávateľa, podávať výpoveď, keď chcete odísť, rásť len v rámci korporátnych štandardov danej spoločnosti. Ako freelancer rastiete projekt od projektu. Prídete na projekt, kde môžete byť od troch, 6, 9 mesiacov až po dva, tri roky. Môže to byť jeden projekt, môže to byť viac projektov pre jedného klienta. Ste tam, ste v týme, ste integrovaní. Vzdelávate sa, vy dodávate svoje know-how, ktoré ste získali za svoju kariéru a taktiež naberáte nové know-how, ktoré vy využijete v ďalšom projekte pre ďalšieho klienta, kde budete následne pôsobiť, keď skončí tento projekt. Freelancery vďaka tomu získavajú veľkú mieru skúsenosti v pomerne krátkom čase, pretože štyri spoločnosti, keď si zoberete, každá z nich robí vývoj inak každá má iné štandardy, či už coding standards, alebo štandardy technologické, alebo aj spôsob, akým sa vedú ľudia, či už sú to Scrum waterfall metodológia, alebo ľubovoľné iné diferencia. Vďaka tomu, že vystriedate niekoľko projektov, získate ten knowledge. Viete povedať, OK, pred týmto rozhodnutím sme stáli vo firme, kde som pracoval dva mesiace dozadu a vyriešili sme tento problém takto. Tým pádom získavate veľké know-how v pomerne krátkom čase, lebo sa môžete učiť od tých najlepších, ktorí v daných tímoch sú a súva toto know-how ďalej. Taktiež ako freelancer nemusíte fungovať part-time, že máte 10 projektov rôzne rozbehnutých. V dnešnej dobe sa freelancing hýbe skôr smerom na full-time, takzvaný full-time, Freelancing, a znamená to to, že pracujete 8 hodín denne pre jedného klienta na jeho projektoch po vymedzený čas, ako som spomínal, môže to byť 3, 6, 9 mesiacov, 12. Neskôr sa rozhodnete, že chcete ísť ďalej, dokončíte projekt, a či už my ako váš partner sa postaráme o to, aby ste našli vhodný projekt neskôr, alebo si ho nájdete vy sami a opäť nastúpite na iný projekt, to už je čiste na vás. Mnohokrát sa nám stáva práve to, že freelanceri idú, tzv. šprinty freelancerské, sú na projekte 6, 9, 12 mesiacov a zoberú si 3 mesiace sabatikál. Poznám osobne človeka, ktorý ťaha rok a vždycky potom ide na 3 mesiace na Seychelles, Zanzibar a Maledivi. Proste on to tak robí. A na mesiac. A vráti sa späť a ide ďalej. Takže je to, je to rôznorodé, ale je to o tej slobode povedať si, že vy kedy chcete a kedy nechcete ísť ďalej. Pokiaľ spolupracujete s partnerom, ako sme napríklad my, máte obrovské výhody v oblasti riešenia s klientom koncovým. Pretože tento partner vás odštíti od rôznych vecí, ktoré vy ako programátori, technickí špecialisti nemusíte riešiť. Zmluvné vzťahy, komplikované NDA, SLA, branie garancie, záruk a iných vecí v rámci projektu toto všetko na seba prebere váš partner. Takisto zodpovednosť za to, že vaša faktúra bude na čas uhradená. Ak sa pýtate, ako začať, je to veľmi jednoduché. A v podstate stačí si založiť živnosť alebo s.r.o. a prihlásiť sa, som voľný, mám takýto technologický stack, mal by som záujem o projekt. Mnoho freelancerov, ktorí ešte v tejto dobe nie sú freelancermi, sa práve registruje do našich databáz, aby im začali chodiť ponuky, to znamená, že projekty, aby videli, ako sa hýbe trh a ak ich niečo zaujme, až v tom momente si ich tu založiť eseročku alebo živnosť. Je to kľudne možné aj takto. Aby som len možno nehovoril prázdne slova, na tomto slajde si môžete pozrieť, ako sa naozaj vyvíja dopyt po IT freelanceroch, ktorý raketovo rastie. V roku 2013 sme mali podiel na trhu len okolo 60 projektov. Dokiaľ sme sa stali lídrom a tým pádom saturovali majoritu trhu, bolo to v roku 2017, tam už bolo tých projektov okolo 260. Mierny pokles projektov v roku 2019 si môžete všimnúť, že nastal. Je to čisté len kvôli tomu, že sme očistili my projekty, ktoré sú relevantné, aby bolo maximalizované že ak máte záujem o ten projekt, ak ten projekt je, tak naozaj aj budete môcť nastúpiť. Ak si porovnáme roky 2020 a 2021, tak dopyt narastol o 96 Prakticky sa zdvojnásobil. Prečo je to tak? Pretože firmy začali pôsobiť projektovo. Väčšina firiem počas Covidu musela prejsť obrovskou transformáciou a Začali sa diskutovať budžety, začalo sa diskutovať, ako budeme vôbec viesť IT oddelenia, či dáva vôbec zmysel mať obrovské, obrovské IT oddelenia interné, keď aj tak tu vlastne nikto nesedí. Hej. Máme ľudí, nevidíme ich, nevieme o nich, v čom je to iné ako projekty. A práve tam bol ten taký veľký zlomový moment vďaka covidu, a aspoň niečo dobrého nám dal, a je, že firmy prešli na projektové riadenie. Projektové riadenie budžetov a ľudských zdrojov znamená, že keď máte projekt, ktorý potrebujete spraviť na daných konkrétnych technológiách, ktoré váš architekt navrhne, tak vtedy si zoberete na to ľudí. Nebudete brať ľudí do zásoby, nebudete zväčšovať svoj, svoj portfólio interných zamestnancov o sumy čísel desiatok, desiatok ľudí, keď neviete zagarantovať to, že neskôr prídu projekty. Pre nich. Že bude ďalší. Preto sa začali firmy viac pozerať na to, čo je tu a teraz, čo bude neskôr. Odložili. A práve vďaka tomu veľa pozícií alebo veľa možností uplatnenia sa vzniklo práve pre freelancerov, ktorí idú na jeden projekt, ten projekt dokončia a následne pôjdu ďalej. Je to pre firmy výhodné. Taktiež sa predlžuje spolupráca medzi firmami a freelancermi, to znamená, že nejedná sa len o ten prvotný kontrakt, firma vás nahajuje povedzme na 6 mesiacov, na pol roka na projekt, ale ten, toto číslo stúpa. Príde k tomu, že končí projekt a vy sa rozhodnete, že OK, je mi tu dobre, ešte jeden projekt by som dal, tak si to predlžíme, predlžme spoluprácu, príde druhý kontrakt, príde tretí, príde štvrtý práve táto doba sa rapidne predlžuje. Kedysi boli tie projekty pomerne krátkodobé. Taktiež rastie dopyt po kombinácii on site a off -site a čiste remote spolupráca. Tie firmy si na to zvykli, prešli si tým, vedia, že je to možné a dá sa robiť aj z domu. A vďaka tomu je tento na to možnosť aj u tých firiem to vybaviť, aby sa dalo pracovať čiste z domu. Taktiež ako u ITčkárov je pochopiteľné, že nikomu sa nechce hodinu chodiť do práce, keď tú istú robotu si môže urobiť doma v obbývačky. Alebo zo svojej pracovne v pyžame. <laughs> Takže je to, je to úplne pochopiteľné. Takisto sa v čase veľmi zmenil prístup firiem k freelancerom z pohľadu toho, či je freelancer súčasť týmu tí z vás, ktorí už dlho pôsobia na trhu ako freelanceri, vedia, že možno 10 rokov dozadu, ak ste pôsobili ako freelancer, tak ste bol ten človek väčšinou tam vzadu v kúte, alebo ešte aj doma a vôbec mimo týmu, ktorý proste dostal tásky a toto urob. Dnes už sú to plnohodnotní členovia týmu. Takisto ako keď ste zamestnaní na trvalý pracovný pomer. Je to proste človek len v inej forme, ktorý u vás pracuje, ale chodí s vami na team buildingy, Venujete sa, venujete sa spolu rozhovorom v ka na káve v kafetérii alebo jednoducho riešite spolu aj jaylon všetkom, čo je treba. Tí ľudia sú súčasťou týmu. A teraz, aby sme prešli možno aj trošku k tým štatistikám a ďalej od môjho všeobecného rozprávania, môžeme sa pozrieť na top najväčších industries v rámci Slovenska a Európy ktoré odoberajú aj tých freelancerov. Absolutná dominancia je poisťovníctvo, v tesnom závese však s bankovníctvom. Spoločnosti fintech, bankingu a insurance berú najviac ľudí. Vo všeobecnosti, ale takisto najviac freelancerov. Telekomunikácie sú v top trojke na treťom mieste. Sú rôzne spoločnosti ako Orange, Telekom alebo Deutsche Telekom a tento field. Pričom software development je v minorite. Je to spôsobené najmä tým, že software development firmy väčšinou riešia svojich ľudí na trvalý pracovný pomer, nakoľko sa venujú tomu, aby oni dodávali projekty ako firma ďalej s koncovým klientom. Konzultingové služby sú väčšinou ľudia, ktorí sa venujú konzultáciám, analytickej práci, pripravujú analýzy, architektúru a tak ďalej. Takže takisto tam je menší dopyt. Na tomto grafe si môžete pozrieť vývoj on-situ a off kde vidíte jednoznačne, že v roku 2020 bol dopyt po IT freelanceroch drivo väčšinou, major, alebo úplnou majoritou on Čo znamená, že musíte chodiť každý deň ku klientovi, nie je možné žiadny home office a pracujete non-stop v priestoroch daného koncového zákazníka, kde ste síce súčasťou týmu, to je super, jej, ale nemáte možnosť si zobrať ani jeden deň home office. Pandémia to všetko zmenila a otočila úplne na ruby, kde z dobrej väčšiny onsite sa stal offsite a aj pre nové projekty. A zaviedla nám nový trend, tie si môžete pozrieť aj pre tento rok štatistika. Z 265 projektov, ktoré sme tento rok otvorili, bola polovica plne remote. Druhá polovica, približná, boli, bola kombinácia s väčšinovým remote a len 4 projekty trvali na úplnom on-site. Ak sa pýtate, či Python je najdopytovanejší na freelance, žiaľ, musím vás klamať, štatistiky vám ukazujú, že nie. Najdopytovanejšie klientami pozície na IT špecialistov sú pozície JavaScript developmentu, dodnet programovania a javy ako takej. Toto je štatistika tohto roku. Neskôr si pozrieme na ďalšom slajde aj, ako sa to vyvíjalo v čase. Je to spôsobené práve tou penetráciou technológií, ktorú vlastne môžem rovno aj premostiť. Java sa drží ako absolútny líder už od roku 2027, odkedy zbierame túto štatistiku. A druhé miesta tvoril dodnet vývoj. Avšak ten sa v roku 2020 vymenil s JavaScriptom a dodnet padol až na piatu priečku v najhľadanejších projektoch. Bol toto, tento zaujímavý zvrat bol spôsobený najmä cloudovými technológiami, ktoré sa začali veľmi penetrovať u klientov veľkých nadnárodných spoločností práve na prelome 2019. a 2020. roku otváralo sa veľké množstvo cloudových projektov. Práve ten JavaScript veľmi dobre, to sú všetky projekty nielen frontendového charakteru, ale aj backendového, povedzme Node.js, ktoré veľmi dobre ladili s avs ktoré v tej dobe veľmi tlačilo sa na trh a tým pádom nový vývoj produkt, projektov alebo produktov bol práve na týchto technológiách. A pochopiteľne na AVS a .NET nie sú úplní kamaráti. Dodnes sa ale mále vrátil v roku 2021 po tom, čo bola odozva Microsoftu a trošku vylepšil ako dodnet framework plný, takisto aj Azure. A tie firmy začali byť motivované viac začať vyvíjať aj na tomto. Java, JavaScript stále zostávajú. Ako sme sa rozprávali vlastne o priemernom čase strávenom na projektoch, tých freelancerov, tak na tomto slajde si môžete pozrieť prvý kontrakt. Toto je doba, na ktorú priemere je prvý kontrakt, tzv. iniciálny pre freelancera daný. Ten v čase kolísal. Také veľké zakolísanie bolo práve v roku, rozdiel bol v 2016 roku, kedy už teda prebehli nám voľby a tým pádom sa otvorili štátne projekty. Takže aj štátny sektor mohol viac kontrahovať, ale či už štátny sektor, akož samostatné firmy, ktoré dodávajú ako právim kontraktory štátu, alebo aj subkontraktingové firmy rôzneho charakteru, ako napríklad Tempest, a otvárajú dlhšie a stabilnejšie projekty. A tým pádom aj menšie lokálne firmy, ktoré dodávajú software pre nich, mohli otvoriť dlhšie projekty. COVID nám to trošku zamiešal. A v roku 2020 a 2021 už bol ten trend v roku 2020 na ústupe v dlhších kontraktoch, ale počas covidu práve prišlo k tomu, že ak sa stafoval nejaký projekt, tak sa väčšinou snažil stafnúť dlhodobo. Táto štatistika je trošku skreslená, nakoľko bolo viacero krátkodobých projektov, ale boli aj dlhodobejšie. Tu už začína u nás teraz fungovať trend, že väčšina projektov je v trvaní od 6 do 12 mesiacov. To je majorita. A kratšie projektov je podstatne a podstatne menej. Čím sme sa vlastne dostali v tomto roku na priemer 8,66. Aby som možno aj trošku premostil k tomu Pythonu aj tých projektoch, čo vás asi zaujíma. S čím sa my stretávame je, že v Python, v IT projektoch veľkých hráčov, hlavne väčších hráčov na trhu, sa delí na také dve veľké odnože. Jedna sú cloudové riešenia, alebo teda Python v cloud prostredí, a druhá skupina sú non-cloud. Aspoň tak to my nazývame. Development, kde sa nepoužíva na projektoch cloudové riešenie, ako napríklad Azure alebo AWS, tak týchto projektov je čím ďalej, tým menej. Veľmi klesá dopyt, nakoľko veľké spoločnosti práve idú do cestou toho cloudu ako takého. A týchto projekty už poviem tak, že pomaly vymierajú. Na druhú stranu stále sú a stále je veľa spoločností, ktoré ich potrebuje takýchto špecialistov, takže aj keď nemáte skúsenosti s cloudom, tak určite si nájdete job, ale trend je v cloude. Ten cloudový alebo to non-cloudový sa delí skôr možno na skriptovanie ako také, kde sa jedná o nejakú automatizáciu, uh, skripting pre povedzme administráciu, alebo potom naozaj, že vývoj ako taký. V cloudovom svete máme tri také najväčšie kategórie dopytov od klientov a je to vyslovene, že Python Cloud Development, čo sú naozaj Python programátori, ktorí vyvíjajú pre cloudové riešenia z ten software, tu ten dopyt rapidne rastie. Tak ako sa tam iskavách vlastne vychyluje, tak tý, ten dopyt ako klesá vlastne na nekladových, tak úmerne k tomu rastie na cloude. Druhá taká väčšia skupina je cloud automation alebo automation of infrastructure. Toto sú roli ako DevOps špecialisti, SRI konzultanti alebo SRI inžinieri, side reliability inžinieri, čo sú ľudia, ktorí sa starajú o chod infraštruktúry povedzme infrastructure as a code principles, kde sa vlastne v rámci Pythonu využívajú rôzne cookbooky, playbooky, podľa technológie, akú máte, napríklad Ansible, a ktoré vám pomáhajú automatizovať tú infraštruktúru tak, aby bola v každom momente času vysoko responzívna na to, čo sa deje vlastne s tým prostredím. Treťou veľkou skupinou, ktorá je na raketovom zostupe, sú dátoví inžinieri. Sú to ľudia, ktorí pracujú s big data prostrediami. Títo dátoví inžinieri sa trošku tak delia ešte na, na také dve menšie kategórie. Jedni, ktorí sú zodpovední za data delivery, čo sú napríklad Kafka ako technológia. Druhá, druhá skupina sú potom dátoví špecialisti, ktorí pracujú už s tými datami. Ako takými vyhodnocujú ich, riešia ich, kde napríklad sú rôzne data cubes, sa vytvárajú, alebo aj machine learning a umelá inteligencia. Ako príklad, na tomto slajde si môžete pozrieť projekty, ktoré sa pre jednotlivé tie role ponúkali. Python Developer projekt je v podstate projekt pre non-cloudového Python Developera. Automation Testing je takisto veľmi úzko spojený s Pythonom, nakoľko Python je nosná technológia automatizácie testov vo väčšine firiem. Vpravo hore je v podstate Cloud Operations Administrator, čo sú práve ľudia z oblasti SRI, ktorí sú zodpovední za Infrastructure as a Code, riešenie infraštruktúry. A Azure Data Cloud Engineer sú práve ľudia, ktorí sa zodpovedajú za datovú kvalitu alebo riešenie Big Data spracovaní. Aktuálny priemerný rate na trhu. Vychádzame zo štatistiky novootvorených projektov, nie projektov a stabilných alokácií na projektoch, kde takisto sa počíta s tým, že v nejakom časovom horizonte sa vám navyšuje tá sadzba za jeden odpracovaný deň. Na tomto slajde si môžete pozrieť napríklad, že najlepšie platené otvorené projekty boli v oblasti solution architektúry. Tmavomodrou sú projekty, alebo tá role, ktoré obsahovali Python, alebo Python bol nosnou technológiou, čo sú napríklad cloud špecialisti, kde sa pohybujeme niekde na úrovni 370, 360, 370 eur mendej v priemere, alebo aj regulárni Python developeri, ktorí sa pohybovali niekde na úrovni 260, 270 eur za mendej. Taktiež je prekvapením, že web programátori sú najslabšie platenou rolou v rámci IT trhu celkovo. Verím, že prezentácia vám niečo dala, aspoň taký short a rýchly brief k možnostiam uplatnenia sa na trhu IT freelancingu. Ja som si nehal trošku viac času na diskusiu ako takú a otázky, aby sme vedeli zodpovedať vlastne to, čo potrebujete a čo máte vy záujem vedieť. Takže možno by sme mohli aj na ne. Super, tak ja ďakujem Michalovi za vyčerpávajú prezentáciu a príjemné predstavenie Titans Freelancers. Ja tu mám nejaké otázky, tak možno by som rovno s nimi začal. Aká je nejaká priemerná, alebo respektíve mediánová monthly rate, ak by si vedel povedať? No, to je práve na tomto slajde. Veľmi to závisí od roli, ktoré, ktoré tí ľudia zastrešujú. Je toto z priemerné hodnoty novotvorených projektov. Medián nemám spočítaný, priznám sa. OK, tak ďakujeme. Tak potom by sme išli ďalej. A veľmi to lieta, ten medián, pretože naozaj, keď si pozrieš tie role jednotlivé, tak pokiaľ ti zarátam do mediánu freelancera ako takého, 5 solution architektov a dvoch web programátorov, tak v rámci toho mediánu to nebude úplne smerodajné. OK, ďalšia otázka. Môže niekto freelancovať part-time, napríklad po pri inej práci menej ako 40 hodín týždenne, aj toto podporujete, alebo aj toto sa dá? Áno, máme množstvo freelancerov na projektoch, ktorí pôsobia práve v takomto režime. Sú to väčšinou menšie projekty alebo dorábanie existujúcich projektov ako takých, nakoľko nové projekty vo väčšine prípadov začínajú full time s väčším tímom, povedzme klasickým skramovým okolo 5-6 ľudí, 5-6 vývojárov. A s tým, že Tie projekty sú a dá sa to, je ich ale menej. Je ich naozaj štatisticky možno 10-20 zo všetkých projektov. Okay, ďakujem pekne. Kedy je podľa vás vekov napríklad z hľadiska skúseností vhodné začať s freelancingom? Je to vhodné aj pre menej skúsených ľudí? Freelancing je vhodný a možný prakticky pre kohokoľvek. Keď sa ale pozrieme na to, čo tí klienti očakávajú od freelancera, tak očakávajú určitú mieru skúseností, čo znamená, že je pomerne ťažké alokovať na projekt freelancera, ktorý nemá aspoň 3 roky skúsenosti. Avšak na druhú stranu otvárajú sa aj projekty, kde práve vyhľadávame a cieľene hľadáme ľudí, ktorí majú menšiu prax. S freelancom pre väčšie spoločnosti, poviem však na rovinu, že s freelancom pre väčšie spoločnosti, pokiaľ nemáte aspoň dva roky skúseností, sa nedá počítať. Menšie spoločnosti, väčšinou napriamo, nejaké menšie projektíky a podobne, tam sa s tým freelancingom dá aj s menej skúsenostiami, ale drvivá majorita všetkých projektov je pre špecialistov, ktorí sú v danom fielde už skúsení, aspoň tými tromi rokmi skúseností z rôznych projektov alebo aj z jedného projektu u jedného klienta. Veľmi závisí od znalosti a skúsenosti toho daného človeka. Môžeme sa rozprávať o priemere, ale napríklad môžem uvieť príklad, poznám osobne jedného špičkového programátora na Java, ktorý papierovo, ako sa hovorí v CVčku, má prax 1,5 roka, napriek tomu pravidelne na interviách vyškoluje skúsených architektov technologicky, nakoľko za tých 1,5 roka sa mu podarilo delivernúť dva veľké projekty a je to kapacita, je to individuálne. Ale ak sa bavíme o nejakom priemere, tak väčšinou 2-4 roky skúsenosti minimum. Full time. Uh, Nenazval ne by som ho manikom, možno až skôr priam agorom. <laughs> no, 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 no. <laughs> Takže poviem to úplne otvorene. Toto je unicorn, hej. Uh, je to človek, ktorý je geniálny a v 15 rokoch ho chcel draftovať Google, hej. A papierovú prax po, po škole má, má jeden rok, ale áno, vo voľnom čase kódil ďalších 10 rokov, len nemá papierovo projektovú skúsenosť, hej. Takže o tom hovorím, že jedna vec je programovať sám doma pre seba. Je to super, je to fajn, získate nejaké skúsenosti, ale isté skúsenosti, ktoré tí klienti vyhodnocujú, sú reálne produkčné projekty väčšieho charakteru, kde už musíte spolupracovať aj s týmom. On konkrétne mal približne len jeden rok takýchto skúseností, ale kapacita v rámci odboru veľká. Super, tak ďakujem. Poďme k ďalšej otázke. V tejto otázke anonimný dotazovateľ vyjadruje ako takú obavu, že či to nie je celé švart systém, že či je to legálne takto sa zamestnávať, respektíve byť aj možno, že niekoľkokrát zamestnaný po niekoľko mesiacoch u jedného do zamestnávateľa. Jak sa k tomu môžeš trošku vyjadriť? No, švart systém to nemôže byť už z povahy, nakoľko vaše kontrakty sú... Freelancing je o slobode. Hej? Nebavíme sa tu o tom, že niekto zakrýva kontraktom na živnosť alebo SROčku trvalý pracovný pomer. Toto je švárt systém. Hej? To si povedzme na rovinu. To znamená, pokiaľ pracujete pre jednu spoločnosť, ja neviem, 5 rokov, ako zamestnanec, dajú vám možnosť pracovať na kontrakt, živnosť, 10 ročka, lebo je to výhodnejšie, o tom sa tiež môžeme porozprávať v krátkosti, tak uh, toto je švárt systém. Je to obchádzanie zákona, nie je to legálne, nie je to možné. Ako freelancer však, a hlavne pokiaľ to chcete mať naozaj poistené, tak idete cez brokera alebo cez nejakého sprostredkovateľa, ako sme napríklad my, lebo všetko závisí od toho, ako sú postavené kontrakty a čo je reálny výkon práce. Pretože vy, pokiaľ dodávate pracovnú činnosť ako hodiny, a odpracované, vy nemáte ako freelancer nárok na dovolenku napríklad. Hej. Pokiaľ máte nárok na, na dovolenku, automaticky je to švart systém. To znamená, že je to rozdiel, je to legálne, je to možné, ak by to nebolo legálne, tak nepôsobíme 9. rok na trhu, to si povedzme otvorene. Už by nás náš daňový úrad s veľkou radosťou zlikvidoval. A to znamená, že legálne to je, fungujeme takto a dá sa to, ale otvorene veľmi závisí od toho, ako máte postavené kontrakty. A preto je veľmi dôležité s kým tie kontrakty uzatvárate, či tie skúsenosti ten človek alebo tá spoločnosť má, alebo nemá. Pretože áno, pokiaľ sú kontrakty zle postavené a naozaj splňate znáky švárt systému, tak v tom danom prípade môžete byť za to aj postihovaní a to nie sú malé pokuty. Super, ďakujem za vyčerpávajúcu odpoveď. Mám tu jednu dotázku, že prečo kleslo ten počet projektov v 2019. tak výrazne? Ja to môžem aj zasvietiť, aby sme sa pozreli na relevantné dáta. V roku 2019 poklesol ten počet veľmi výrazne, to je, to je naozaj fakt. A na druhú stranu treba si povedať aj to, že čo je za tým, ako aj tá otázka smeruje. A U nás, napríklad v Titans Freelancers, sme učinili značnú zmenu v rámci vyhodnocovania, ktoré projekty my pustíme von. Projekty, ktoré tu vidíte, sú projekty, ktoré boli publikované, boli reálne, hľadané a reálne stafované. Na približne 2 až 3 krát toľko projektov sme my oslovení našimi zákazníkmi, aby sme im pomohli nájsť. Čo v praxi znamená, že môžeme sa rozhodnúť, ktoré projekty pustíme a ktoré nepustíme. A práve rok 2019 bol pre nás osobne veľkou čistkou projektov, nakoľko sme sprísnili kritériá, aby sme zvýšili šancu, alebo teda respektíve zredukovali riziko, že keď sa všetko podarí a všetko príde správne, napríklad projekt zdaný klient zruší. Preto bol ten pokles taký významný. Je to čiste o našich dátach. Super, ďakujem. Ďalšia otázka. V akej fáze podľa teba dopyt po freelanceroch očakávate nejaký ďalší raketový rázd alebo nejakú saturáciu, trochu alebo možno pokles? Že ako toto vnímaš. Dopyt po freelanceroch je cyklický. Hej. A je to postupný rast s malou korekciou, a to tu sme napríklad videli v tom roku 2019, kedy dopyt síce bol, ale relevantnosť nebola. Hej. O to sa takisto my staráme, aby potom naši freelanceri nemuseli absolvovať 10 interví a 9 projektov z toho padlo a na ten 10. nechceli ísť. Čo znamená, že v podstate ten dopyt, on rastie. On rastie konštantne, rastie stále viac a viac neočakávam raketový nárast v priebehu najbližších 2 troch rokov. Skôr si myslím, že bude ten rast postupný. Opäť príde nejaká menšia korekcia a zase pôjdeme ich postupne kontinuálne rásť. Ten nárast o 100% prakticky, hej, zaokrúhlim to, bol práve spôsobený aj tým, že tie projekty sa svíčili. Takýto obrovský nárast, že z roka na rok o ďalších 100% neočakávame. Na druhú stranu je stále nedostatok IT špecialistov na trhu a to je fakt. Preto firmy už väčšinou nemôžu sa rozhodovať, či chcú iba zamestnanca alebo chcú iba freelancera. Vo väčšine prípadov hľadajú človeka ako takého, ktorého začlenia do týmu na nejaké obdobie a buď to je to freelancer alebo je to zamestnanec. Čo očakávame je prílev väčšieho množstva projektov alebo teda mm, pozícií ako takých, ktoré budú stafované freelancermi na dobu určitú, miesto odlivu. ďakujem veľmi pekne. Ďalšiu otázku tu mám možno od niekoho začínajúceho, že čo by si doporučil niekomu, kto akurát vstupuje na trh práce, ešte možno, že nie je dostatočne dobrý ako na ten freelancing, ale je to nejaká jeho túžba asi životná, že by chcel byť freelancerom, že čo by mal urobiť, mal by sa niekde zamestnať, alebo ako by mal začať s tým, aby do budúcna sa s ním mohol stať úspešný freelancer. Študovať, študovať, študovať. Je to klíše, ale je to fakt. A skúsenosti technologické sa dajú získať aj štúdiom a vlastnou praxou na vlastných projektoch, ktoré si sami budete robiť pre seba, pre kamarátov, pre známych. Je to veľmi dobrý odrazový mostík. Ja to vysoko odporúčam. Ako som už spomínal, mám za sebou niekoľko stoviek interví a tisíce životopisov naozaj ja osobne, keď mi príde CVčko a, nevidím tam žiadnu skúsenosť relevantnú, ja to CVčko nezahodím. Ja tomu človeku aj tak zavolám a pozriem sa na to, že či robí aspoň niečo menšie. A to isté robia aj personalisti. Treba si tieto projekty však uvádzať do CVčka, alebo nie každý má tú trpezlivosť, a hlavne keď príde 200 uchádzačov na nejakú pozíciu, takže je to náročnejšie. Ale veľakrát firmy sa snažia získať aj mladú krv. Tu by som odporúčal naozaj ísť formou trvalého pracovného pomeru, získať prax v nejakej stabilnej firme a s dobrým menom a dobrým vývojovým tímom. Tie firmy, tých, tých je, tu, je tu dosť v tejto oblasti. Keď človek získa trošku skúseností, tak by som postupným prechodom skúsil si spraviť projekt vo svojom voľnom čase pre niekoho komerčný, aby som vedel, že ako to funguje po Solodráhe a až následne by som prechádzal na freelance. Ako taký, ak sa bavíme o tom full-time freelance. Taktiež je možné nie aj súbeh, a povedzme, part-timeového projektu. Ten postup by ja odporúčam postupný. Super, ďakujem veľmi pekne. A jedna z posledných otázok, že pôsobíte aj v Čechách, áno, v akej miere? Už tam máte normálne plnohodnotnú pobočku, už ty tam freelancer je v Čechách, ako? ale tam si spomínal, že ste kúpili nejakú tú českú firmu, že ak nám o tomto môže trošku porozprávať. Uh, Skúpili sme v podstate koncom minulého roka, za chvíľku to bude už rok, a čo sme kúpili vlastne Bridgewater. Je to samostatne fungujúca česká vetva. Táto česká vetva však bude začlenená do našeho Titans ako takého. Postupný prechádza aktuálne postupný rebranding na Titans.cz, ktorý v podstate bude dovršený za pár mesiacov a bude z toho plnohodnotná vetva česká. Už dnes však sa koordinujeme s českými bratrami, <laughs> bratši, a na projektoch a rozvoji Čiech ako takých a toho projektového záberu. A to znamená, že áno, dá sa povedať, že už sme plnohodnotní. Brandovo to bude dovršené v priebehu niekoľkých mesiacov. Super, ďakujem. A ja by som ešte možno opýtal, tam si uvádzal, že máte povedzme niekoľko tých projektov, koľko robíte každý mesiac. Vieš nám povedať aj zhruba, koľko freelancerov umiestňujete každý mesiac ako na kusy alebo na hlavy? Orientačne? Orientačne to variuje. To variuje naozaj od rôznych faktorov, ako je reakčný čas daných klientov, dostupnosť freelancerov, dovolenková sezóna je napríklad poklesová a letná, lebo na jednej strane zákazníci majú 2 týždne, 3 týždne dovolenie k priebehu 2-3 mesiacov, takisto aj freelancery si chcú oddychnúť, takže tam sú tie časy dlhšie a tým pádom aj ten celkový proces dlhšie trvá, ale v priemere je to niečo okolo 7 až 10 ľudí mesačne ktorých umiestneme na projekty plus. Samozrejme, riešenie pokračovaní na existujúcich projektoch, tzv. predlžovanie kontraktov, ako to voláme. A toho je plus-minus 40 až 50 uh, najmenej hej, na jedného key account manažera. Sme dvaja, to znamená, že sa bavíme asi o 100 ľuďoch, ktorým sa každý mesiac predlžujú kontrakty, plus 10 nových ľudí príde na projekty. Super, ďakujem. A ja by som možno ešte opýtal, ty si tak ako veľmi pekne opisoval, že aké to má samé výhody a v podstate si ani žiadnu nevýhodu neopísal. Aby som sa možno že spýtal, že ak by si mohol povedať niečo možno trochu k tým nevýhodám alebo z tvojho pohľadu, že možno pre koho to povedzme ten freelancing možno nie je určený, ako možno že typovo človeka alebo tak, ak by si mohol toto možno trochu povedať, aby to nebolo len tak, že každý si vraví, že super, ja chcem byť freelancer tak definitívne nie je freelancing určený pre ľudí, ktorí chcú niekde na jednom mieste pracovať 20 rokov. To si povedzme na rovinu. Aký ste natúra človeka, ktorý nemá rád zmenu. Nemá rád nových kolegov. Nemá rád zmenu projektov, zamerania. Časté prepínanie sa medzi rôznymi variantami a fungovania, tak freelancing nie je na vyslovene nie je pre vás. Lebo o tomto je freelancing. Znamená, ak človek nie je dostatočne flexibilný na to, aby sa rýchlo dokázal adaptovať zmene a prídete niekde do nového projektového týmu, musíte sa pomerne rýchlo rozkúkať, jak sa hovorí, zorientovať sa, ako vyzerajú ich dokumentácie, kód, dostanete rýchly brief a v priebehu 4, 2 až 6 týždňov v závislosti od komplexity projektu ste plnohodnotný, 100% člen daného týmu, ak máte radi pomalšie nábehy, ja sa radšej učím pomaličky pol roka o projekte a podobne, tak freelancing pre vás naozaj nie je určený. Super, ďakujem. A ešte možno taká už jedna z posledných, čo tu mám, že ako je to napríklad s nadčasmi pri freelancingu, že keď povedzme zamestnávateľ povedzme, tlačí na to freelancera, aby povedzme bol 10-12 hodín, že či je to nejako zhodnotené, alebo je to potom o komunikácii s vami, že proste dohodnúť sa, že takto to nepôjde treba ďalšieho freelancera, alebo ako toto funguje, ak by si mohol povedať možno, alebo ak je tam taká kultúra možno v tej firme, že tam sa zvykne 10-12 hodín pracovať. Toto opäť závisí firmu od firmy. Je to individuálne od jednotlivých klientov. A sú firmy, kde sa naozaj pracuje 10-12 hodín denne, a nie sú to veľmi obľúbené firmy, <laughs> ale existujú aj firmy, kde sa nepracuje ani 8 hodín denne a sú ochotné to zaplatiť. A je aj opačný extrém. A štandard je, že sa pracuje 8 hodín denne. Ak náhodou sú nadčasy, vo väčšine prípadov musia byť schválené daným manažerom, ale takisto ich musí schváliť aj daný freelancer jeho nikto nebude nútiť a držať mu nôž pod krkom, aby zostal na daný deň nad časom. A to znamená, že tam je to riešené takto. Ale áno, za históriu sa mi stalo niekoľkokrát, kedy bolo riešené aj tlaky od manažerov na daných freelancerov a tam do toho vstupujeme my ako partner. To je opäť tá jedna z tých výhod, ktoré človek nemá, keď ide na kontrakt napriamo. Vstupujeme tam ako partner, kde riešime túto situáciu ako potenciálny možný problém. Super, tak ja ďakujem veľmi pekne Michalovi Brandisovi za vyčerpávajúcu prezentáciu a aj za zodpovedanie všetkých otázok. Ďakujem ti. Ďakujem aj ja. Ja ešte dodám potom stánku, rovno oproti sú tie čokoládky, ktoré som mal na konci prezentácie. Nie je to len marketingový ťah, takže prosím, dajte si, sú strašne chutné. <laughs> ďakujem. Microbit je programovateľný mini počítač, ktorý ti dovolí prepojiť informatiku s kreativitou. Dá sa programovať veľmi jednoducho a ovládať tak, aby robil presne to, čo chceš. O pár minút sme zvládli rozsvietiť vlastný obrázok na displeji a o chvíľu sme už obrázky diaľkovo prepínali druhým mikrobitom. Mikrobit má v sebe aj super vychytávky, ako sú tlačidlá, senzor pohybu, kompas a teplomér. K mikrobitu ale môžeš pripojiť množstvo ďalších vecí. Tu programujeme, aká animácia sa nám má ukázať na LED pásiku. Ja som na ňom naprogramovala dlhu. Teraz programujeme podľa nôd kohútika jarabeho. Najlepšie na mikrobite je, že si viem vytvoriť napríklad blikajúceho robota alebo gitaru, ktorú ovládam tak, že ňou zatraciem, alebo futbalovú bránku, kde mi mikrobit počíta, koľko gólov som dala, alebo kúlové svietiace topánky a tisíc ďalších vecí, ktoré ešte len vymyslím. Mikrobit je hračka, ktorú schováš do dlane a vytvoríš z nej čokoľvek. Tak čo s ňou spravíš ty? Každých 60 sekúnd si 28 tisíc ľudí predplatí službu Netflix. Odošle sa 197 miliónov e-mailov, stiahne sa 414 tisíc aplikácií a ukradne niekoľko tisíc hesiel. Na internete sa toho deje veľa. A všetko najdôležitejšie sa dozviete na živé SK. Živé SK. Technológie ľudskou rečou.